Oproti iným častiam mesta bolo doteraz na žabníku pre deti toho menej ako inde. Napraviť to má toto ihrisko. My sme slúbili, že v každom roku v jednej mestskej časti alebo v tom obvode vybudujeme detské ihrisko. Môžem povedať, že v tomto roku teda toto je v podstate už druhé, keďže nedávno nám pribudlo síce nie úplne detské na Dlhej ulici v spolupráci s jednou nadáciou. Toto ihrisko bude stáť 24 500 eur a peniaze naň sú z rozpočtu mesta. Záleží to jednak od veľkosti ihriska, ale hlavne aj od veľkosti počtu a druhu tých hracích prvkov. A hracích prvkov bude na tomto ihrisku naozaj dosť. Okrem tradičných hojdačiek a šmykľavky, deti určite poteší hasičský rebrík či lezecká stena. Ihrisko má rozmery 40x20 metrov, bude oplotené a určené je pre deti vo veku od 3 do 12 rokov. My máme v pláne budovanie samozrejme aj ďalších ihrisk. V súčasnosti dohodujeme ďalšie budovanie ihrisk spolupráci s reťazcom, ktorý jednak vybuduje spojovací chodník tu k Necpalskému podchodu, keď to tak nazvem, a momentálne vyberáme aj vhodnú lokalitu, kde by nám mimo rozpočtových zdrojov vybudovali ďalšie detské ihrisko. Ihrisko bude po dobudovaní v správe technických služieb mesta Prievidza. Tie budú dohliadať na to, aby spĺňalo prísne bezpečnostné, ale aj hygienické kritériá. My niektoré ihriska monitorujeme aj kamerovým systémom. Čo ja vnímam ako taký vážnejší problém, niekedy možno takú pohodlnosť, ako je vidieť, my tie ihriska vždy vybudujeme aj oplotenie, také nízke kvôli bezpečnosti detí. Niektorí teda naši spoluobyvateľia majú problém prejsť okolo cez tú vstupnú bránku a skrátia si to teda cez ten vybudovaný plod a museli sme takto napríklad na ulici Gazdovskej demontovať jednu vložku, aby tí ľudia nemuseli chodiť teda okolo cez ten jediný vstup a vlastne sú tam dva, čím sa samozrejme ale stráca ten bezpečnostný prvok. Termín ukončenia výstavby ihriska na Žabníku je koniec novembra. Ak však počasie dovolí, deti sa možno na ňom budú môcť hrať už začiatkom budúceho mesiaca.